Ja vás vítam u môjho ďalšieho videa na Sony Vegas. Dneska vám chcem ukázať, ako sa dá pracovať trochu s textom a takisto aj trochu s farbami zároveň. Tým pádom nám vznikne niečo takéto, ako vidíte tu na obrázku, že polovica textu je inej farby a tá druhá polovica je zasa inej farby. Naozaj je to ľahké. Tento tutoriál je na to dobrý, aby ste mali nejakú tú skúsenosť s programom Sony Vegas alebo nejakú prax. A myslím, že sa vám to aj niekde hodí. Takže ako prvú vec spravíme to, že proste dáme si text. Samozrejme, vy si tam môžete napísať, čo chcete. Ja si tam napíšem Sal Studios. No. Máte takto normálne text. Čo ako druhé spravíme, že ten text dáte znova, že ho nakopírujete, takže stlačíte na klávesnici Ctrl plus C a takisto Ctrl plus V. Hej, dáme OK, ako vidíte automaticky sa mi objavil ďalší ten text, taký istý, a dáme ho o 2 riadky nižšie. Medzi tým musí byť jeden riadok voľný. No, samozrejme, že si to môžete nakopírovať aj tak, že kliknete tu na pravým a dáte tu na copy a potom zasa tu na pravým a dáte, že paste tu na hore. No, takže vrátime sa k tomuto. Máte tu na v strede voľné a tam dáme tú farbu. Máme si nejakú farbu, ja dám bielu. Zatiaľ si ju pripravím len tu, nedám ho ešte k tomu textu, aby som to videl, čo robím. No, ako prvé, tento horný text budete s týmto narábať. Tento dol necháte tak, s ním vôbec nebudeme nič robiť. Takže kliknem tu na toto okienko. Dám si farbu čiernu, alebo vy ako chcete. To je všetko, čo tu spravím. Teraz, čo spravíme, je to, že dáme bielu farbu už pod ten text. Vidíte, že už sa mi to takto objavilo. Potom na tú farbu klikneme tu na toto okienko. No, a čo spravíme tunak? Spravíme to, že trošku tunak si zväčšíme tú farbu, aby to bolo úplne na celú obrazovku, aby ste sa s tým nemuseli babrať. No, a ja si ho dám, tú bielu farbu si dám dole. Asi nejako takto. Dobre. Vidíte, že už mám polovicu textu spravené. A teraz, ako spravíme, aby hore bola biela? Takže spravíme to tak, že zasa klikneme tunak na tento text, ale na toto druhé okienko. Dáte tunak mask. Ak chcete, dajte si pero, to si vy označíte, ale jednoduchšie je použiť tento štvorček. Takže si to kliknete. No a budete držať myšku, ľavé tlačítko a takto pôjdete. Hej, asi nejako takto. Samozrejme, že tu si to už môžete nastavovať takto. Dáme hore alebo dole. Môžete si aj z toho nejakú animáciu spraviť. Hneď to môžeme aj vyskúšať. Vidíte, že je to takéto. Je to tak, hej. Ako tu, čo sa vám ukazoval obrázok. Nie je to nič ťažké. Ukážeme si nejakú animáciu, teraz improvizujem. Takže potiahnem si to úplne takto hore, aby aj hore bola tá čierna. A potiahnem napríklad potiaľto a dám dole. Tak, aby to tak presne po polovicu. To je celé. A teraz, ako to bude vyzerať, keď dám play, počkajte, roztiahnem si časovú os, nech mi to stíha. Dáme play. Vidíte, že to ide tak dole. Samozrejme, že to neseka, len to nemám vyrenderované a mám programy pospúšťané, hej. Ale vidíte, že to tak funguje. No. To bolo celé. Naozaj je to veľmi dobrá skúsenosť v tomto, že ako sa to dá spraviť. Takže veľa šťastia.